nielen ja, ako rodená Senčanka Andrea Balcová, vidím, že migračný prírastok v meste Senec je stále vyšší a vyšší. Vidia to aj nové rodiny, ktoré sa prisťahovali do Senca. Riešením tohto problému nie je zákaz alebo obmedzenie príchodu nových rodín, ale vytvorenie lepších podmienok pre žitie v Senci. Ako kandidátka na primátora mesta Senec chcem zadefinovať jasné pravidlá výstavby nových lokalít v meste tak, aby korešpondovali s platným územným plánom. Zároveň chceme vyriešiť v súlade s blížiacou sa platnosťou zákona o zákaze parkovaní na chodníku rokmi neriešený problém. Tento problém s parkovaním chceme vyriešiť napríklad novou parkovacou politikou.